Zdravím vás, som Milan Petrík. Nachádzame sa na Jakubovom námestí v centre Bratislavy a kráčame smerom Klemenskej ulice, kde sa nachádza byt, ktorý vám chcem ukázať. Eurovia sa nachádza takto za mnou a vchod do domu je teraz za mnou. Dom bol postavený v roku 1923 ako herecký dom alebo dom Slovenského národného divadla. Jeho prví nájomcovia boli teda herci a zamestnanci divadla. Ale poďme už do bytu. Je tu kľud, je tu ticho, je to byt ideálny pre dve osoby, možno ako štartovací byt. Lokalita je naozaj úžasná, býval som tu istú časť svojho života, čiže môžem veľmi odporučiť. Zavolajte mi a môžeme sa tu stretnúť a spolu si to pozrieť.